Dneska tady máme Patrika, členem LTAčka přes 2 roky a za tu dobu se v podstatě z nuly posunul do fáze, kdy dokáže konzistentně, ještě občas s nějakýma drawdownama vydělávat, ale myslím, že ta jeho story nebo ten jeho příběh je dosti zajímavý, takže si z toho můžete něco odnést určitě. Patriku, mám na tebe otázku. Jak by ses popsal dneska tradingu, jako kde seš, jak seš na tom? Myslím si, že aktuálne v terajšej fázi síce som v drawdownovejšej fázi, ale stále som si istejší tým, čo robím, pretože robím jednu metódu už rok. V podstate už je to rok, to je pravda. A predtým som teda neobchodoval jednu metódu tak dlho. Väčšinou som to striedal, alebo to bolo nejaké pocitové, alebo to vôbec ani metóda nebola, by som povedal. Bolo to len také ako skúšanie toho, čo by sa mi páčilo, čo by mi sadlo. A predtým som skúšal teda ešte nejakú inú a som ju skúšal tak ako mesiac, potom som mal pauzu a potom je modifikovanú formu asi 3, ale nie úplne konzistentne. Takže teraz je to prvýkrát, kedy držím jednu rok a aj keď som v tej drawdownovej fázi, tak sa cítim v tom, nechcem povedať úplne, že komfortne, ale nemám z toho taký stres, jak predtým, že by som teraz chcel skočiť na niečo iné, chcel by som to zmeniť, proste sú tam nejaké veci, ktoré mi teraz nesedia, či už je to trhom, alebo psychickým rozpoložením a viem, že to takto môže byť, alebo sú také situácie pri tom tradingu, že to takto bude, takže si z toho nerobím až takú ťažkú hlavu, že by som teraz povedal, že metóda nefunguje a idem robiť niečo iné, alebo že trading je celý zlý a nejde, tak idem robiť niečo iné. A myslím si, že je to kvôli tomu, že sa mi podarili nejaké payouty, podaril sa mi challenge, držanie plánu a to robí ten komfort trošku lepší v tomto, alebo ten diskomfort nie je taký hrozný. Takže si myslím, že je to na dobrej ceste a akurát sa musím vyhrabať teraz z tohto. Když si to takhle vemeš, co považuješ za svůj největší posun? Tie tam boli asi tak 2 až 3 by som povedal, dajme tomu 3. Prvý bol, keď som prišiel do roomky a začal som tú metódu, tak to bolo také hurá akce, poďme na to, je to dobré, mal som PAčko práve, ktoré som spálil celkom rýchlo, tak do 3 týždňov už nebolo, pretože som tomu nedal nejakú poriadnu formu, tak to bolo prvé, nie posun, ale také ako prezretie. Vtedy som si povedal, že budem mať jednu challenge s pravidlami, kým ju nespravím, tak proste tu budem klikať, nebudem sa ju snažiť napáliť na konci mesiaca, proste zaplatím ďalší mesiac, nech je v pluse, nech je v mínuse, proste chcel som si dokázať, že dokážem držať pravidlá, nestratiť nervy a kontrolu a proste zistiť, či mi to tam ako pôjde. S tou jednou som to tam dostal, to bol prvý posun a medzi tým som teda nejaké spálil, kde som si chcel skúsiť ako väčší risk alebo niečo iného, ale tu jednu som si držal konzistentne. Tam som robil to, čo som mal a potom už tie ostatné som bral také akože proste mal som chuť to tam mačkať, pretože som bol v tom nový, tá metóda sa mi ľúbila, ale vedel som, že by tie obchody niektoré boli moc riskantné, tak som nechcel to mačkať iba tak na deme, pretože tam je iný pocit pri tom, ako keď by to bolo teda na ďalšom účte, takže to bol prvý posun spraviť challenge. To som sa veľmi tešil. Potom mi teda trvalo spracovať hlavou, že som to spravil challenge. Trh sa možno nejak posunul tiež, to je ako volatilita sa zmenila. Takže tam som sa trošku plácal potom na tom PAčku, že som bol v pluse, minuse, ale skôr na takom break-even. Potom som si dal od tradingu skrz dovolenky a tak pauzu asi na 3 týždne to bolo. A tam som si práve hovoril, že keď ako by som mal strach to kliknúť, alebo proste sa necítil som tak komfortne, tak som si hovoril, že keď chcem byť trader a robiť trading, tak proste to je to, čo budem zažívať a musím sa nejak ako rozhodnúť, či to chcem robiť, nechcem robiť. A nejak som sa ako dostal do pohody s tým, že aj keď spálim ten účet, tak proste nemá ten strach z toho, že to spálim a kvôli tomu to neklikať, ale proste to brať tak, že je to proste nejaký ďalší krok, ktorý musím prekonať a keď budem dodržiavať pravidlá, čo som predtým dokázal pár mesiacov, aby som to splnil, tak som si hovoril, že je to viac menej to isté. S tým, že ja si vytváram na seba väčší tlak, pretože čokoľvek mi ide v hlave popri tom. Ale je to viac menej to isté. Takže keď som sa vrátil z dovolenky, tak som to tam ako... Vyšlo to dobré. A
až som sa nechcel pozerať na to, jak dobre to ide. Tomu nechtěl věřit, jo? Bál som sa, že mi stúpne, neviem, chamtivosť alebo niečo do hlavy, že sa vykolajím z toho, jak to dobre šlo. Že som sa snažil ako nemyslieť na to, že či vyhrávam alebo prehrávam, ale proste to tam robiť podľa toho plánu. A takto to vlastne šlo od polky septembra do októbra 20 niečo a tam sa mi podarilo splniť payout prvýkrát. Takže som bol z toho, teda to bol druhý posun, by som povedal, že sa mi podarilo zopakovať to isté, čo na tej challenge, ale na payoute. Držať to tam, nejak sa rozhodnúť, že to chcem robiť podľa tých pravidiel, nebáť sa toho a byť OK s tým, že keď spálim ten účet, tak ho proste spálim. A mal som teda 3 naraz. Snažil som sa primárne ísť na jednom, aby som to proste odbúral to, že ten pocit toho spálenia proste prehodím na ďalší a bude to kvázi trvať dlhšie, takže som to robil iba na jednom, na tom sa to podarilo. A potom, neviem, že asi tak mám, tak zase to mesiac nešlo. A potom po mesiaci a pol sa mi podarila druhý payout na rovnakom účte a prvý payout na ďalšom účte v decembri. Takže to som bol taký, že som mal ako ten tretí posun, to potvrdenie toho, že ten čas, odkedy som dosiahol nejaký cieľ a pokazilo sa to, alebo pokazilo. Niečo sa zmenilo. Dosiahol som cieľ a tým pádom som asi nejak zvolnil, alebo som proste sa už cítil ako majster sveta, že som dosiahol cieľ jedným payoutom, ale ako môže sa to stať? Každý má asi iné veci, čo ho môže rozhodiť. Tak som videl, jak sa to po tej challenge pokazilo a trvalo to, dajme tomu, 2-3 mesiace. Po prvom payoute to trvalo mesiac a pol. Potom sa mi podarilo ešte 4. januári a odvtedy, teraz je trošku v drawdowne, ale myslím si, že to zotavovanie sa z toho a to, jak to beriem, sa stále zlepšovalo a stále v kratšom čase. Takže to je taký ten tretí posun, že sa mi to podarilo zopakovať znovu a ten komfort je oveľa lepší v tom. Když tady se bavíš když to máš vlastně nahoru a dolů, přišel jsi na nějaký ten problém, čím to vlastně může být? Bolo to trošku zvláštne. Keď sa mi darilo, tak som si to prestal zapisovať do denníku, aby som nevidel, že sa mi darí. Co tomu říká? Usnout na vavřínek, že jo? To bude ono, jestli to znáš. Asi nie. Si fotil, to stále robím, mám ich akože v súbore, ale prestal som ich tam dávať, ak sa mi darilo, pretože sa mi zdalo, že ako náhle som videl pár ziskových dní za sebou, tak mi to stúplo do hlavy asi, alebo proste som si myslel, že už tomu tak ako rozumiem, že som to proste potom spravil nejak. Nechcem povedať, že to nebolo podľa plánu, bolo, ale možno, že by som si počkal na lepšie, alebo mohol som si počkať na lepší. A ak som si tam nezapisoval, tak som mal takú šnúru ziskových dní, že som si hovoril, že to je vír, tak som to spätne potom dopisoval, aby som to ako aj videl a mal štatistiku. Ale to bola jedna zvláštna vec. A myslím si, že druhá vec, čo pomohla, som chodil v tom období na jogu a ráno tam zvykli byť jedna časť, ešte pred cvičením tej jogy, bola taká meditačná, sústredenie sa na dýchanie a určenie si zámer na ten deň. A v tom zámeri som si hovoril, ako brať dobré trady. takže hneď ráno jedna z prvých vecí, čo bola potom, čo som vstal a prišiel tam, sadol si na karimatku, tak bolo, že som si pri dýchaní hovoril brať dobré trady dneska. Nenasrať sa v práci, brať dobré trady. To bolo taká ako mantra na deň. A myslím si, že to pomáhalo, pretože som sa snažil sústrediť na to, ako brať tie dobré trady. Chápu to tak, že jsi si prostě vizualizoval ten úspěch už dopředu. Vtedy ešte nie, by som povedal. Iba som to bral ako konceptuálne, brať dobrý trade, ale čo ten dobrý trade presne je, som začal až trošku neskôr. A s tým myslím, že teraz pracujem viacej. A ako sa mi nedarilo, som v drawdowne, tak stále tam mám dobré obchody. Tak si teraz hovorím, teraz to mám nie ráno, ale večer pred spaním si to hovorím, si premietam tie dobré trady, jak by mali vyzerať. A, jo. Takže vizualizácia prišla až neskôr, vyslovene, ktorú si spomínal aj ty predtým niekoľkokrát. A myslím si, že to pomáha nejakým spôsobom. Akože určite mi to pomáha pri tej identifikácii, že keď to potom vidím a mám podvedome, že jo, to je ten dobrý trade, ten chcem zobrať, tak a sedí mi to do môjho risk managementu, tak ho potom ako zoberiem, pretože mi to príde, že nič lepšie tam nebude. Toto je to. Toto by som mal proste zobrať. Když si vlastně předtím, než si... Ještě jednou. Jak jsi se vlastně vůbec dostal celkově ke grafu, k tradingu a tak?
To mě docela zajímalo, no. Jo, to je dlhý príbeh, alebo dlhý. Akože ťahá sa to viac rokov, by som povedal. Ešte niekedy na strednej škole som počul o niekomu, kto niečo obchodoval na grafoch, tak som si hovoril, to je také ezoterické obchodovať tam zlato niekde. A ten človek spravil pár tradeov asi. A tam to skončilo a nikdy viac ako s tým nerobil. Ale proste som prvýkrát o tom počul, tak ma to tak ako zaujalo, tak som sa niečo na to pýtal. Hovoril mi nejak o tej metóde, alebo to, čo robil, a bolo to skôr také ako riedenie, keď to padá, a nakupovanie stále, jak to potom stúpa a proste je z toho raketa, alebo jo, a je z toho potom buď raketa, alebo proste ti dojde kapitál. Jedno z toho sa stane pravdepodobne. Takže spravili nejaký jeden alebo dva dobré obchody, takto tešili sa z toho a povedali si, že to mohlo dopadnúť veľmi zle, tak už to nerobili. Takže skončili v tom dobrom, by som povedal. Potom som bol na výške a tam som nejak narazil na Ludvíkovú knihu v knižnici. Ako sranda. Už do knižnice až tak často nechodím, ale tam vzhľadom na to štúdium a tak, nejak sa mi dostal zase trading asi. To bolo tak 2016-17 by som povedal. On si prečítal knihu, si hovoril, že no nejak som nepochopil asi, že ako, čo by som robil podľa toho úplne. Tak som si kúpil vzdelanie od LTAčka. Myslím, že to bolo 2017 alebo 2016. Tam to bolo na víkend. Moja pozornosť teda nebola veľká, takže som videl tak, neviem, pár hodín, potom zo záznamu som si to ako chcel pozrieť, som si nejak pozrel. Tiež som sa z toho, ani som to nedopozeral celé, sa mi zdá. To je veľká chyba teraz, keď si tak hovorím. A nejak som ako nepokračoval v tej myšlienke, viac som sa sústredil na školu. Nejakým spôsobom spolužiak priniesol ako krypto do triedy. Takže som dal nejaké prachy do toho, to bol skôr hodl, to nebol trading. Tak to trvalo tak nejak ako dlhšie, cez búrany, cez pády. A potom som dokončil školu. Trading som vôbec neriešil, pretože ako nebol veľmi čas. A štúdium, práca a nejak som ten voľný čas... Vedel som, že keby som s tým začal, tak sa musím niečo ako naučiť. A trvalo by to a mať kapitál. A nejak sa tieto veci ako nespájali dokopy, aby som do toho šiel. Ale pred 3 rokmi si myslím, že to bolo, tak si myslím, že som už bol tak ako ustalenejšie v živote. Som si hovoril, že čo by som mal ako, nazvem to koníčky, alebo čo by som chcel robiť a nerobil som to, tak mi prišlo tak ako, že trading, vyskakovala zároveň na mňa reklama ešte. Ja som na českej scéne sledoval 2 ľudí, to bol Ludvík a bol to ešte jeden. A ten druhý pán, on robil akože opčné stratégie s ES-kom a také swingové, že raz za týždeň máš obchod na 5 dní, dajme tomu možno dlhšie. Tak som si hovoril, že OK, to znie nejak zaujímavo a mali práve nejakú akciu na niečo, hovorím si, že dám teda peniaze do svojho vzdelania, poďme si to pozrieť, som si povedal, si vyčlením čas na to a tak. To bolo tak 2023, od januára dajme tomu, tak som si naštudoval tie materiály, čo tam mal, mesiac a pol trvalo. Som pochopil, jak tá stratégia ako funguje, som si to klikal na deme. Asi po pol roku som si to klikal na svojom účte. Tam som klikal asi 3 live obchody. Myslím, že to dopadlo stratou, 2 straty, 1 zisk, alebo nejak tak to bolo. Tak som si hovoril, že OK. Ale veľa príležitostí mi ušlo, pretože v tej stratégii trebalo ako čakať na ten vstup, ktorý mal nejaké podmienky a nedialo sa to vždy. A človek to mohol ako prepásnuť, že ono keď sa to dialo, tak to bolo, ja neviem, trh bol v takej situácii 10-15 minút možno. Že človek proste musel sledovať ten graf kvázi od open do večera a väčšinou sa vstupovalo, keď ten trh padal a bolo to do longu. A hodne, vždy som to videl. A keď som prepásol pár obchodov, tak som bol z toho taký, že chcem sa tomu venovať, ale nie vždy je čas pri tom sedieť proste celý ten deň do večera, kedy sa to udeje. A keď mi ich takto pár ušlo a potom som zobral tie stratové, tak som z toho ako nebol veľmi nadšený. A hovoril som si, že ako neviem, či to chcem takýmto spôsobom akože mačkať ručne. A s tým som nejak završil, dajme tomu rok 2023, že stratégia ako fajn, ľúbila sa mi, ale ten zárobok proste na tom jednom ES-ku, ktoré sa tam dalo a bolo to z Interactive Brokers, tak to je proste ako... ES-ku. Na MES-ku to bolo, nie na ES-ku, pretože na ES-ku sú strašné marže, takže som mohol mať iba MES-ko. Takže to bolo tak nejak ako $200 na obchod, dajme tomu. Tak som si hovoril, že ako viac do toho nechcem dávať, aby som to riskoval na obchod,
ale z druhej strany som vedel, že ani by som tak rýchle k tomu neprišiel, pretože keď by som prišiel na to ES-ko s tou maržou, tak proste veľký kapitál by som tam musel dať. Mne to nejak ako nevyhovalo, alebo nejak som s tým nebol úplne stotožnený, že takto by som chcel pokračovať ďalej, aj keď by to ako asi malo zmysel. A začal som sa tak pozerať, že čo by mohlo byť ako ďalšieho. Neviem, či už mal Ludvík vtedy streamy v nedeľu, alebo nejak som znovu uvidel Ludvíka na Facebooku. A bol som taký, že od Ludvíka som už mal ten kurz pred pár rokov. Už som mohol v podstate byť v LTAčku. Ale nevedel som stále, čo v LTAčku je. Ale zároveň som vedel o tom, že existujú nejaké propky. Neviem, toto si už nepamätám, odkiaľ toto ku mne prišlo. Ale som si hovoril, že jo, propky. Ludvík viem, že robí scalp. Si, ak sa tieto dve veci dajú spojiť dokopy, tak to je swingová metóda, ktorá na propkách nepôjde. Takže keby to šlo na propkách, tak by som skúšal asi aj to, keby tam boli opcie, ale to nie sú. Tak som si teda hovoril, že pôjdem do LTA, pozriem sa, čo tam je a propky. To bude akože tá kombinácia. Vyslovene som išiel s tým, že nevedel som, čo za študijné materiály tam budú, ale vedel som, že toto by sa mohlo nejak sklbiť. Okay. Takže som teda prišiel do LTAčka, to bol asi tak apríl 2024. Tak som sa tam išiel rozhliadnúť. Materiálov tam bolo veľa. Nejak som ako pochopil trošku, čo sa tam deje, ale nebol tam úplne presne vstup-výstup, alebo nejaká konkrétna metóda, ktorú by som si akože z toho vybral alebo vypozoroval. Bolo ich tam vždy veľa. A mne sa ľúbili všetky, samozrejme. Takže som si zobral challenge. Som to tam tak ako nejak dával podľa toho, čo som videl vo videu včera, ktoré sa mi ľúbilo. Keď to nedopadlo, tak som si pozrel nejaké ďalšie. Ako priebežne som si pozeral videá a priebežne som to do toho klikal. Sa mi k tomu ľúbilo AVčko. Nepochopil som, že na levely, ľúbilo sa mi AVčko. Takže som pochopil len časť toho, čo mám robiť, ale nie úplne. S tými levelmi som nejak ako, neviem. Čiary som tam videl, ale nevedel som, jaký dôraz na to dáva, tak som sa riadil podľa zón, ako hlavná červená a tak. Takže sa mi podarila nejaká challenge to tam ako zobrať, potiahnuť a bola spravená proste 2 trademi. Tak som si hovoril, že ako wow, to je super, ale proste akože s tým sa nepohnem ďalej, pretože som ju spálil za ďalší týždeň. Takže som si to tam tak nejak ako prechádzal, že čo by bola teda tá metóda. Videl som, že tá cesta tam je skrz to, že sa to dá, to, čo sa tam obchoduje a na čom sa to vysvetľuje, sa dá tradiť na propke. Tak som bol taký, že jo. Moja pôvodná myšlienka, prečo som prišiel, sa nejak potvrdila. Takže členstvo som si predĺžil a teraz si nie som istý, že či už na pár mesiacov, alebo som vedel, že bude v lete vtedy na M2 ako na 2 mesiace, jo, že bude výzva. Tak som si hovoril, že a to mi tak nejak sadlo do toho, že ja som tam bol od apríla a výzva bola júl, august sa mi zdá. Alebo júl, august, nie som si istý teraz. Srpen. Jo. Tak som si hovoril, že to je super, tak predtým som tam premačkal pár challenge. Hovoril som si, že ako chcelo by to metódu, bude výzva, tam sa to bude nejak preberať, bude tam konkrétna metóda, tak som sa do nej prihlásil. Tam to bolo ako vysvetľované, každý deň popisované trady, takže som konečne pochopil, jak sa tá M2 má ako obchodovať, tak som bol taký, že nejaké tie časti mi stále chýbali z tých videí predtým, alebo som ich nepochopil, alebo som ich nejak nezachytil, takže tam som to pochopil, že čo mám robiť. Tak som to obchodoval na 5 trhoch mesiac. S tým, že sa mi podarilo spraviť challenge na PAčko, tak som bol ako z toho happy. A ten august, jak bol, tak z osobných dôvodov som ako neklikal, netradoval, tak som to iba sledoval, že jak to ako bolo. Skúsil som 2 obchody, ale bol také stresujúcejšie obdobie, takže som videl, že mi to nejde, že sa nesústredím, tak som si povedal, že metóda funguje, podarilo sa mi to za mesiac, keď sa k tomu vrátim po mesiaci 2 a budem robiť toto isté dokola, tak ako to pôjde. Spätne, keď som sa pozeral na denník, tak som zistil, že jak som to mačkal na 5 trhoch, tak som mal tie zisky z futures na euro, z ropy napríklad. A potom, keď som sa k tomu vrátil, tak tie boli najviac stratové a mal som zase zisky z Nasdaqu a z ESK. Tak som bol taký, že možno, že myšlienka jedného trhu nie je taká zlá. Ja. Potom som premýšľal, ako to zapojiť tak, aby som to proste ako vedel obchodovať v vozovkách celý deň. Tak som skúšal to obchodovať tak, aby som si na 30-ke našiel zmenu štruktúry. Keď sa mi vrátia do M2, tak prejsť na 5 minútovku, tam nájsť zmenu štruktúry, test M2 a
a to zobrať. Tak som to skúšal robiť pri práci. Neodporúčam to. Že si celý den sledoval? Jo, mal som alerty nastavené. Okay. A keď to prišlo, tak som sa chcel len pozrieť na graf, vyhodnotiť, mačknúť a aj si ďalej svojím životom. No ale keď som bol v triede, tak som sa chcel na to pozerať. Pritom som musel robiť aj ako pracovné veci. Toto mi dlho nefungovalo. Snažil som sa o to asi 2-3 mesiace. S tým, že som to potom robil viac v poobedných hodinách, či to ako bude lepšie. Potom mi utekli nejaké trady, čo boli do obeda alebo cez deň, ktoré boli pekné. Takže zase som bol, viac menej som sa dostal znovu k tomu istému, čo predtým, že nestíham to robiť v nejaký ten čas, ktorý by som chcel, alebo že mi to proste, cítil som, že mi utekajú tie obchody a nebol som z toho nadšený, keď som pri tom bol, že tam nie sú. Tak som si hovoril, že sa už blížil tak nejak december 2024, že to končilo, tak som si hovoril, no tak nový rok musím niečo s tým vymyslieť. Mal som vtedy nejak január 25 som mal 3 PAčka, ktorých som sa nechcel chytať, pretože ako som ich nejak spravil, ale nebolo tam tá konzistentnosť, alebo že by mi to až tak fungovalo. Takže som bol taký, že si musím niečo vybrať. Začal som inklinovať k tomu, že scalp, pretože si k tomu sadnem na hodinu, 2. Proste spravím to, čo mám, podľa pravidiel a nebude to na celý deň. Nebudem musieť prepínať timeframe, nebudem som zdávať alerty, proste si vyberiem nejaký akože čas, kedy tam chcem byť, viem byť a viem, čo budem v ten čas robiť. Že to ako nebude také na silu, že to chcem zapracovať do celého dňa a teraz byť kvázi v odzvukách v strese celý deň, lebo na niečo čakám a nedeje sa to napríklad, alebo proste. Takže to bol môj január, že som tak nad tým premýšľal, stále som nejak klikal tieto M2, tak sporadicky a už sa začali avizovať, že budú rúmky nejaké, alebo niečo, že sa blíži. Tak som bol taký, že ja počkám, čo sa ako stane, a čo príde. Potom prišli rúmky. Tam som sa pozrel na to, kto tam čo robí. Tak som videl potom IBčko u teba, hovorím si, že je to scalp. Je to na hodinu, 2, kvázi, alebo je to v takom čase, že sa to zmestí do toho dňa v určitom čase, vždy v tom istom. IBčko vyzeralo jak proste to AV, čo sa mi ľúbilo predtým, viac menej, alebo zvykne byť IB pri tej otočke na levely, tak som si hovoril, to sa mi ľúbilo ako prvé, len som nevedel, jak to ako obchodovať. Takže, ale už mal M2, ktoré som skúšal predtým, tak som si hovoril, že jo, na minúte som ich vlastne nerobil, ale IBčko sa mi ľúbilo viacej, tak som sa rozhodol pre IBčko s tým, že keď takto ako switchnem v najhoršom, že by som si skúsil niečo iné, ale nakoniec sa mi to tak zaľúbilo, že som si povedal, že ja asi ani nechcem, prvý mesiac som spadol teda PAčko a povedal som si, že asi ani nechcem niečo nové, pretože toto nerobím poriadne. Stále som sa pýtal v Talku, ako tam som začal hneď pridávať tie trady, pretože som si hovoril, musím to využiť proste. Máme tu Mirka to naučil Aleša, Mirek nás to bude vedieť naučiť proste. Už teraz niekoho naučili, je veľká šanca, že to proste dokáže naučiť niekoho ďalšieho, pretože už vie, čo sa budeme pýtať za veci a čo nám nepôjde pravdepodobne. Tak som si hovoril, jediná moja možnosť je proste tam dávať tie trady, aby som sa cítil zle, že beriem blbosti a aby som proste dostal na to tú reálnu spätnú väzbu od niekoho, ktorý ako kto vie, čo tam mám robiť. A keď si to ja nechám pre seba a len poviem, že som spálil challenge alebo niečo, tak ako posťažujem sa, OK. Fajn, posťažoval som sa. Nikam som sa tým neposunul. No, možno, že som sa trošku posunul tým, že som až taký smutný alebo nasratý. Ale proste nič mi to nedalo do tej trading praxe. Takže som bol veľmi rád za to, že som to tam mohol zdieľať. Že si nám tam na to odpisoval. Zdieľali to tam ostatní. Videl som, že proste to mačkajú buď rovnako, alebo horšie, alebo lepšie. Takže som vedel proste... Jedna vec bolo vidieť tvoj vzorový príklad, keď to takto nazvem. A potom bola druhá vec vidieť ostatných, jak sa im darí. Takže som tie ďalšie mesiace, ak som to robil podľa plánu a potom aj nie podľa plánu popri tom, tak som videl, jak to ide aj ostatným, aj mne. Niektorým to išlo rýchlejšie, niektorým pomalšie. A človek musel so sebou nejak ako bojovať s tým, že neporovnávam sa s druhými, porovnávam sa so sebou, držím sa tohto plánu. Ja mám tento risk management, ja som si to vybral takto. Tam si myslím, že niekedy príde ten boj toho, že sa to dá zobrať rôznymi spôsobmi, aj keď to vyzerá rovnako, záleží od toho, kto koľko má kontraktov, jak to vie potiahnuť, či to chce odhodiť, či to nechce odhodiť. A chvíľku mi trvalo, si myslím, pri tej prvej challenge, aby som si uvedomil, jak to ja chcem dávať, jak to mne funguje. A tým, že sa mi na tom podarilo tú challenge spraviť,
a medzi tým som iné spálil, keď som to robil inak. Tak som si povedal, že toto je asi to, čo sedí mne teda. A v tom som pokračoval ďalej. A teda pokračujem až doteraz. OK. Už som zabudol, čo bola tá otázka, ale... Jo, tá bola tá cesta vlastne. Tak, ale takto som sa vlastne dostal k tomu, že som si hovoril potom v tom LTAčku, že už som tu mohol byť pár rokov. Aha. Keď bola rúmka, tak som si hovoril, keď si ti hovoril, že 5 rokov ako robíš trading, tak som si hovoril, že mohol som to byť aj 5 rokov. Ak by som pri tom vydržal, samozrejme. Já jsem to nebyl celých 5 let, no, taky jsem byl rok předtím někde jinde. Jo. Takže som si tak ako hovoril, že jo, tá príležitosť alebo tie informácie išli okolo mňa, bol som pri tom trochu a prišiel som nakoniec k tomu skrz tú probku, že som to chcel a scalp a to som našiel. S rúmkou je to v perfektnej podobe. To bolo viac menej to, čo som hľadal. V podstate tie 2 mesiace v lete, keď bola tá výzva, tak tam bol niekto, koho sme sa mohli písať, koho sme mohli tie obchody ukazovať a potom tá výzva skončila. A teraz ako čo budeme robiť? V podstate mali sme nejak stále tú grupu ďalej, sme si tam postovali obchody, nie všetci sme to robili, postupne to upadalo. Ako keby sme niekoho tagli a nech sa nám na to pozrie tak nám asi k tomu niečo povie. Ale už to nebolo to, že by sme boli kvázi vedení za ručičku, jak v tej výzve. A myslím si, že toto tam veľa ľuďom potom chýbalo, aj mne to teda chýbalo, lebo som si to trošku upravil. A už som to nejak ako ďalej veľmi nekonzultoval. Nejak to fungovalo, ako nehovorím, že to bolo zlé, ale nebola tam tá skupinová práca, by som povedal, s rovnakou metódou, s kým to človek môže prebrať, zistiť, ak to ostatným ide, priznať to, na čo oni prišli. A potom, jak som bol v tej rúmke, tak sme išli všetci to isté. Mali sme sa koho pýtať, mali sme komu ukazovať obchody a mali sme ešte aj poradne, kde sme sa mohli ako pýtať na čokoľvek k tomu. A myslím si, že to tomu dalo také tie mantinely toho, že som si povedal, že nechcem nič iné ani robiť, pretože tu mám všetko v tej rúmke, čo potrebujem na toto spraviť proste. Je nás tu viacej, mám tu oporu, keď ako potrebujem. A že to len na mne, či to proste dokážem ukorigovať sám seba na to, aby som napasoval tú metódu, seba na tú metódu, alebo metódu na seba. Proste jedno z toho, nejakým spôsobom. A sa to ako nakoniec podarilo, čo som rád. Trvalo to dlhšie, než som čakal. Takže ako, ak by som proste išiel do toho znovu, tie očakávania si treba nastaviť ako reálnejšie, by som povedal, pretože tým, že som už bol v LTAčku skoro rok, tak som vedel, že to nie je také easy. Čo všetko sa tam dá robiť za vstupy, stopky, risk managementy a tak, takže som videl, že koľko tam toho je. No tam hodne stylů, no. Pri tej výzve som vlastne si prečítal knihu Hlava na správnom mieste, takže som mal aj nejakú edukačné okienko. Okay. Predtým som sa knihu žiadnu k tomu ako nejak veľmi nečítal, okrem toho PAčka prvýkrát pred x rokmi, takže to už ako som aj zabudol, čo tam bolo. Takže tam som si trošku ujasnil tie veci vtedy na tej dovolenke a povedal si, že to chcem robiť a proste v tom pokračovať. A no, je to také, že človek ak mu nesadne scalp, tak si musí nájsť tú inú metódu. Sú tam iné rúmky, kde robia iné metódy, takže ideálne je si vybrať. Takže, keby som išiel do LTA, alebo kamarát by prišiel do LTA, tak mu poviem, nech si proste prejde hneď rúmky, aj keď sa mu to úplne 100% nepáči, čo sa mu páči najviac, nech si vyberie, pretože ten feedback, čo dostane od skupiny a od mentora, je proste to, čo potrebuje k tomu. Akože nevymýšľať si svoje veci ideálne, akože dá sa to aj tak určite, na backtestovať a tak, ale musí spraviť toľko práce sám a sám so sebou a s pochybnosťami, ktoré tam človek má na tom začiatku, že veľa vecí s tým odstráni tým, že pôjde proste do rúmky, kde sa môže niekoho spýtať, niekto mu poradí, pozrie si materiály, vidí, jak tam tie trady proste prebiehajú a to spraví neskutočne veľa pre to, aby nemohol povedať človek, že metóda nefunguje. Už keď len minimálne preto, tak je to veľký win, si myslím. Ono je vlastně jedno, jak do toho trhu vstupuješ, nebo jak se tam jako dostaneš, ale musíš vědět, kde a jako proč vlastně tam máš jít, no. Ono jako vstupní bod je jak se jedno, ale potom celkově ten kontext a naučení a pochopení toho, jak funguje, to celý funguje ten systém, tak je i něco jiného, no.
prostě veme čas, jak na to koukat, tak i čas se učit. Jo. A to je práve s tými očakávaniami, že keď si človek povie, že ja som v rúmke a teraz to proste pôjde a za mesiac to mám, pretože je tam ten mentor a uvidím tie jeho trady, alebo proste... No když to budeš dělat, to, alebo co máš... to bude nejak skupinové, tak stále je to potom to, že si k tomu musí ten človek sadnúť sám. Je sám za tým kompom a je na ňom, čo bude robiť, keď tá situácia príde. Či do toho vstúpi, alebo nevstúpi. A keď nevstúpi, tak či ho to ako rozhodí a teraz to bude chcieť dohnať, tak vstúpi tak, jak nemá. Alebo si dokáže počkať na ďalší vstup, alebo to zavre a dokáže od toho odísť a povie si, OK, dneska som to pokazil proste hneď na začiatku za 5 minút, tak to proste zavriem, pretože nie som v takom rozpoložení, aby som si veril, že budem to ako klikať dobre ďalej. Tak radšej prídem zajtra a vedieť si povedať, že že človeku nič neujde v podstate, pretože trhy budú si fungovať dlho. A v tej počiatočnej fáze, ak to človek učí, tak tam chce byť chce stále vstupovať a robiť ten trading, tak musí nájsť to vyváženie v tom, kde to je ešte naozaj učenie a v úvodzovkách robí to, čo má, a kde je to len to, že proste ho baví klikať trady a ten adrenalín z toho. Přesně. A kde to rozsekne a je s tým OK. Ja som sa to snažil robiť tým, že som mal jeden account na dodržovanie pravidiel, prvý trade tam a potom, nechcem povedať, že to bolo úplne YOLO, ale akože, že som si skúšal aj riskantnejšie veci, alebo s iným risk managementom skôr tak, že som skúšal viac kontraktov, dva odhodiť a niečo ťahať a jak by to ako vychádzalo, či by to šlo na tej propke, či by to nešlo a potom tá moja korektnosť vstupu nebola vždy 100%, takže ono by to možno aj šlo, ale nie mne. Tak som si povedal, OK, tak keď mi to nejde proste takýmto spôsobom, ale ide mi to stále s tým jedným, tak som sa nakoniec vrátil k tomu, že som to už ani nerobil na druhom accounte, pretože ma to už aj pri tom prvom lákalo, či to nezačnem prepínať na ten druhý a klikať ten druhý skôr, tak som sa nakoniec rozhodol, že nebudem robiť len jeden, tak jak mám. Ale trvalo to proste. To bolo tak 3 mesiace, kým som sa fakt konzistentne dostal do toho, že nechcem pozerať na druhý účet, robiť iný risk management, že chcem robiť len to jedno a potom, či to vyjde, nevyjde, to proste zavrieť a nerobiť ani potom nič, lebo aj to má väčšinou ešte lákalo. To je asi nejhorší, no. Já si pamatuju, že já jsem jezdil třeba 2 seance, že jsem prostě chtěl ráno v 9 a potom je odpoledne v 3:30. Okay. Ale zjistil jsem, že dlouhodobě to je prostě neúnosný, že když se ti povede odpoledne, tak se ti nepovede dopoledne a obráceně. Je to takový. A keď si mal tú prvú seansu, tak si potom odišiel, keď si dokončil obchod, alebo si mal striktne dané hodiny a odišiel a potom sa vrátil, alebo? Prostě jsem si odjel ty své trady, buď jsem si tam, hoďku 2 jsem si tam čekal a buď jsem udělal to, co jsem měl, anebo jsem prostě odešel a šel odpoledne, anebo když jsem měl ztrátu, to si pamatuju, když jsem měl ztrátu, tak jsem pokračoval potom i odpoledne. Když jsem měl zisk, končím a jdu. Někdy jsem dělal, že jsem měl zisk, ale to už bylo fakt jako na hraně, že už jsi prostě takovej, proč já bych tady měl na to čekat, tady to kliknu a máš to tam, to prostě takhle nefunguje. Jo. A jak jsi říkal, že tě někdo musí vodit za ručičku a tak, a já jsem si vždycky hrál s myšlenkou, že někomu řeknu, hele, až tady bude tohleto, tak ty mi řekneš, že to mám zmáčknout, já to zmáčknu a mám tam udělat tyhle ty pravidla, který máš tady napsaný a jestli je nedodržím, tak mi flákneš. takhle chvíle jsem si zahrál s touhle myšlenkou, jo, že tady někomu dám, až ten trh bude dodržovat přesně tohleto, tak já musím udělat tohle. Jestli to neudělám, tak mi flákneš. Jo. Prostě takhle to bylo. No. Pak jsem to nějak opustil, jo, ale zahrál jsem si chvíli s touhle myšlenkou, no, jak si říkal, že ti vlastně nikdo nevede za ručičku ani tak. Ještě se ti zeptám, jak teď vlastně přemýšlíš před obchodem a když jsi ve ztrátě oproti tomu, co bylo třeba před půl rokem? Ten tvůj rozdíl mezi tím. Záleží, ako tá strata vyzerá, by som povedal. Pretože niekedy, keďže keď je väčšia volatilita, tak ja som sa snažil, začnem teda. Od začiatku snažím sa ísť 3 body target, 3 body stopku na 2 lotoch. Keď je malá volatilita, tak to niekedy vyjde na celé IBčko, niekedy je to proste 3,5 bodové IBčko, takže už tie 2 tiky si
A hovorím, že máš tak netrápia, ako neposuniem tú stopku viac, ale proste mi to nevadí. Že keď ma vykopnú, tak je šanca, že to už vykopnú celé. Keď to nevykopnú celé a vykopnú mňa, tak ma to ako trochu mrzí o tie 2 tyky, ale proste nie je to až tak hrozné. Keď to má to IBčko 5 bodov, tak a ja mám stále stopku 3, tak záleží od toho, jak je tá stopka. Či mi to vyjde nad POCčko, pod POCčko. Keď je to pod POCčko, tak už som taký, že sa mi to nelúbi veľmi, lebo sa môžu stále vrátiť. Keď je to nad, presne nad, ako tik nad, tak som z toho trošku nervózny, ale hovorím si, OK, je to trošku lepšie. Keď to vyjde proste aspoň 3 tiky nad, tak som s tým OK. A vtedy mi je to, nech je to proste veľké IVčko, ale proste najväčšia volume tam, je to nad tým. Keď to neudržia, tak ako hold proste ako OK. A v nejakých takýchto situáciách, keď ma vykopnú a potom idú tým smerom, tak niektoré dni to so mnou cukne viac a som nasratý. Niektoré dni až tak nie. Stále mi to vlastne potvrdí to, že môj kvázi a keď teda to IBčko udržia a idú ďalej a dajú to, nie že ho celé vykopnú, ale že proste len mňa vykopnú, lebo som mal malú stopku na to. Tak vtedy si hovorím, že jo, tak je to môj risk management, to je tá chyba, alebo chyba. To proste tak to je. Tak som sa rozhodol. A jediné, čo s tým ja viem spraviť je to znížiť na jeden lot a dať si väčšiu stopku. Takže keď bola veľká volatilita za Trumpa, tak vtedy som nejazdil vôbec, pretože to ako nedávalo zmysel za mňa. A s trojbodovou určite nie. S 5 bodovou som to skúšal chvíľku a s jedným lotom ani to úplne nešlo, lebo tie sviečky boli ako obrovské. Ale keď je zväčšená volatilita, tak som to skúšal meniť. Lenže niekedy, keď začne tá seansa tak, že je volatilita malá, až potom sa zvýši, tak nerobí problém proste prepnúť. Ja. Niekedy, keď je tá sviečka len 4 body, tak to mám v strede medzi tým moje 3 na 2 loty, alebo proste 5 bodov na 1. Takže zamrznem pri tom, jak sa to vytvára, že či sú to stále 4, nie sú to 4. A potom záleží to ešte, ak to zavrie a teraz ja to mám stále nastavené na stratégii na 2. Ale nelúbi sa mi to na 2, tak kým to ako prepnem, tak sa niekedy trade už udeje, alebo sa neudeje. Takže myslím si, že skôr tie situácie nerozhodnosti ma ovplyvňujú viacej, než keď ma vykopnú a dostanem tú strátu podľa pravidel. Vtedy mi to až tak ako nevadí, ale to, že som nerozhodný vtedy, ak sa ten trade deje, mi vadí oveľa viacej, než keď už sa rozhodnem, vstúpim do toho a vyjde, nevyjde. A to je viac menej to, čo sa snažím teraz odstrániť, pretože volatilita sa zdvihla. Nie som s tým nejak úplne stotožnený, by som povedal. Už som si povedal, že to budem brať radšej na jednom lote. Hovoril som si vyslovene, že až do ďalšieho payoutu to budem brať na jednom lote. Tým pádom budem mať väčší buffer na stopky a pôjde vyslovene low vstupy v podstate. Ideálne, aby IBčka nebolo väčšie ako 5 bodov, pretože potom sa dostanem do rovnakej situácie, jak s tými s trojbodovou stopkou, takže uvidím, jak to pôjde, ale jak som tu pár dní takto išiel, tak mi to prišlo veľa komfortnejšie, pretože už som nešiel taký risk kvázi na malej stopke, ale menší na väčšej, takže to bolo také, že som do toho vstúpil a už mi to, nie že bolo úplne jedno, ale podarilo sa mi dať stopku pod IB, tak som si hovoril, že jo, takto by som to ideálne chcel mať vždy. S väčšou lotážou a menšou stopkou, ale to mi trh nevždy umožní, takže sa musím ja prispôsobiť tomu a nejakým spôsobom sa na to naladiť. Keď sa mi to dialo predtým, tak som mal niekedy z toho tak zlý pocit, že som proste ako, že ten revenge trading tam bol. Nie až tak často našťastie. Potom, jak som spravil PAčko, tak si myslím, že som to nespálil na tom, že by som to tam proste buchal. Som sa vždy dokázal už potom stopnúť, že to nechám tak, prídem ďalší deň. Aj keď to bolo, že celý týždeň červený, nemal som z toho dobrú náladu. Cez víkend som si ale nejak ako to proste prešlo. Som si povedal nový týždeň, proste ideme. Znovu videl, a tam tá rumka hlavne pomáha, že ja vidím, že ostatným sa nemusí dariť. Ale väčšinou tam je niekto, kto to zobral dobre, alebo niekto, kto to proste odmanažoval so svojím risk managementom fajn. A môžem si pozrieť, jak to spravil on, prečo to spravil on. Ideálne, keď je to rovnaký trade, tam vidím ten rozdiel potom, že či som ja napríklad posunul target ďalej, než som mal, že ja som veril, že z nejakého zázraku proste pôjdu ďalej a nešli. To hold, tak to je ako blbo som odhadol target, tak to je na mňa. Tam viem niečo ako zlepšiť, môžem proste zobrať skorší target. A keď to takto vidím v týždni, keď ja ho mám akože zlý a stratový, tak viem, že to nie je chyba trhov, alebo že metóda nefunguje. Nemôžem sa proste vyhovárať na tieto veci, ale je to proste len to, že mne sa to nepodarilo a môžem sa pozrieť na to tým, čo to išlo
ako to robili, keď chcem, alebo sa cítim, že potrebujem, tak im napíšem, spýtam sa ich. Ľudia sú ako nápomocní, takže ako snažíme sa všetci viac menej o ten istý cieľ sami. Na probkách si ani nešaháme do zelí, lebo je to proste demo. Takže proste je to kvázi jedno. Občas si to niekto skazí. takže ako síce je to kompetitívne, ale stále je to kolektívne. A v tom je to super, mi to príde, že proste keby som to robil sám, boli týždne, keď sa nedarilo, ako viac týždňov za sebou, alebo to bolo tak, že viac červených dní než zelených, tak človek môže mať z toho rôzne pocity. Sa mu k tomu ani nemusí chcieť sadnúť, proste už ide so stresom s tým, že zase trading, alebo toto som si vybral a teraz už tam trpne ako pred open, že jak to bude vyzerať, jak to zoberie. A v tých dňoch to ako, niekedy som si povedal, že ani to nebudem obchodovať, že sa budem len pozerať. Alebo si to kliknem na deme, lebo proste ako som cítil, že to nie je až v takom kľude, to niektoré dni bolo, že som si k tomu sadol úplne v pohode. A šlo to. Zistil som, že byť úplne natešený tiež nie je dobré, pretože potom človek môže sklznúť do toho, že to chce mať rýchlo za sebou, alebo to tam vidí, že áno, teraz to dajú presne tak, jak si myslím a ani možno nie, no. Takže tá práca so sebou je oveľa lepšia, si myslím, alebo už som odpozoroval tie situácie niekoľkokrát, dostal sa z nich, takže viem, že keď sa teraz dejú, tak ako viem, že sa už diali, viem, že to prešlo, viem, že to prejde a proste sa na to nejak ako lepšie naladiť. No. Za celý ten deň vyslovene, že si skúsiť netlačiť na to, nechcieť niečo do konca mesiaca, nechcieť niečo proste za štvrť roka. Ako mám nejaké plány, čo by som chcel a kam by som to chcel posunúť, ale je to stále s tým výhľadom, že pri tom budem v pohode a budem sa cítiť dobre pri tom. A každý ten krok viem, že bude náročnejší, pretože som to skúsil pri každých tých krokoch, že to bolo náročnejšie, ale viem, že už som ich pár prekonal a keď to takto pôjde ďalej, tak verím, že aj tento. A následne je to už len potom otázka toho, zmenili trošku pravidla teda na tých probkách, takže to bude trošku to zaujímavé, jak to pôjde. Ale myslím si, že keď sa dostanem po ten mantinel, čo nastavili, tak si budem môcť povedať, že toto zopakujem proste na ďalšie od začiatku a bude mi to už ako jedno. Takže to bude v pohode. No. Takže ten management samého seba sa zlepšil a zároveň mi to príde ako zaujímavý indikátor toho, že sa deje niečo v mojom živote, keď sa mi nedarí v tradingu. Pretože to väčšinou značí to, že som viac v strese, alebo ma niečo nejakým spôsobom trápi. Alebo som myslel proste pri tom tradingu na niečo iné, než som mal, čo bol ten trading. A keď si to človek, alebo teda ja stihnem uvedomiť po tom tradingu, alebo po tom strátovom dni a vrátiť sa k tým myšlienkám, alebo tým pocitom, čo sa vtedy dialo vo mne, tak si môžem ísť tú vec vyriešiť a prísť potom s čistou hlavou ako ďalšie dni. Takže to je tiež ako super v tom, že... To s tebou souhlasím v tom. Že sa to tak doplňa nejakým spôsobom. Vždycky, když máš období, kdy chceš buď udělat další krok, tak zase spadneš níž, no. Máš to přesně takovou tu křivku nahoru dolů. Tak jak to funguje, no. To samé, když zvedáš lotáž, nebo chceš víc riskovat a tak. To je úplně stejný. Prostě tě to zařízne trošku. A pak jde o to, jak se s tím popasuješ. Jo, a bolo práve super, že si nám aj toto hovoril. Alebo veľa vecí, ktoré si nám tam hovoril proste, tak človek aj keď to na začiatku ako vidí a počuje a ešte tam nie je, tak si môže aspoň predstaviť, že ako to pôjde. A potom keď zrazu zistí, že nemá si hovoriť, že za mesiac som tam a bude to už ako klobúk dole pred tými, čo sa im to podarí a udržia to hlavne, aby to udržali, tak klobúk dole, ale väčšinou keď som si potom nedával tie ciele ešte pri tej challenge, by som povedal skoro žiadne, alebo som povedal proste rok, dva, to budem skúšať. Kým rúmka bude, ja budem v tej rúmke. Proste tam budem posielať tie svoje obchody, budem dostávať feedback, budem to ladiť, aby som to proste bral čo najlepšie budem vedieť. A keď to proste za 2 roky nepôjde, tak si môžem s čistým svedomím povedať, OK, dal som, ale musím tomu dať akože všetko, čo viem tomu dať. A keď to tomu dám a nepôjde to, tak si hold poviem, OK, skúsil som to a už ma potom aspoň v živote nebude trápiť to, že sa na to vykašlem. Potom sa pozriem spätne do rúmky alebo niekde uvidím niekoho z rúmky, že stále v tom pokračoval a prekonal to nejakým spôsobom. Darí sa mu a ja si budem teraz hovoriť, že nejakým spôsobom som sa nie obmedzoval, ale dával na seba tlak tým, že som to chcel mať skôr alebo do nejakého dátumu alebo do nejakého času.
tak po nejakých tých konverzáciách v roomke alebo na našich večerných meetingoch, tak pomohlo natiahnuť si ten časový rámec proste na dlhšie. V mojom prípade to bol, myslím si, že rok až 2. S tým, že budem robiť proste tú jednu vec, pretože mi to dávalo zmysel, dostávať feedback v roomke a zlepšovať sa, snažiť sa to tam posunúť. A keď by som proste za ten môj daný čas, rok, 2, sa nedostal tam, kam som chcel, alebo ako nesplnil challenge, alebo payout, alebo zistil, že mi to proste absolútne nejde a je to strata času, že okej, toto nie je pre mňa, tak som chcel mať aspoň to, že som do toho dal čo najviac som vedel v nejakom rozumnom časovom rámci, kde som na seba netlačil a mohol si potom povedať, že okej, toto nie je pre mňa, môžem sa posunúť ďalej so životom a už na to nemusím nikdy ako myslieť, že čo keby som teda uvidel niekoho, kto tam bol so mnou a on s tom pokračoval a ja som skončil po 4 mesiacoch, pretože teraz sa mi nedarilo, neviem, 4 týždne, tak som sa na to vykašľal. On sa na to nevykašľal a teraz asi by sme sa nestretli v živote, ale proste by som ho nejak ako videl na internete, že stále pokračuje v tejto ceste, stále je v LTAčku napríklad, ale by som sa náhodou vrátil do toho LTAčka a zistil, aký pokrok spravili všetci ostatní za ten čas, kým som sa na to vykašľal. A potom by mi to bolo rovnako ľúto, keď som už mohol byť v LTAčku. Čo som nebol. Tak som si hovoril, že ako, teraz je ten čas to tomu dať, teraz si ho viem nájsť, teraz to chcem spraviť a pomohlo mi to akože odľahčiť ten tlak, ktorý som na seba dával len tým, že dokedy to musí byť. Tým, že som to natiahol, tak sa to trošku zvolnilo. Takže to bolo fajn. No jenom chci říct, že to vlastně není pro každýho, no tohleto. Že někdo to dělá třeba po 8 letech, se mu to až povede, někdo to má za rok, to už je potom individuální, ale tam jde o to, že ten člověk si pak musí uvědomit v nějaký chvíli, že no tak asi jako, jak já třeba nikdy nebudu mistr světa v plavání, tak prostě týpek prostě hod nebude nikdy trader, to tak prostě je, no. Ne každý to může dělat, že? Jo. A hobby je to drahé, takže... Záleží jak, no. Jo, ale ako keby to niekto šiel na live, že to ako sa mu to páči, že bude niečo obchodovať, tak ako... Jako tam není stopka, no. Tam není stopka, kolik to tam můžeš nechat. A zase není stopka, kolik můžeš vydělat, no. To je zase... Jo, asi je to tak. Tak mi ešte napadlo ako zhrnutie k tomu, keby som mal začať znovu. No. A viem o LTAčku a o propkách a o všetkých tých, alebo mám tie vedomosti, čo mám teraz, tak by som to asi povedal, tak by som určite išiel do LTAčka, do roomky, zobral propku, ktorá pasuje na tú metódu, ktorá sa tam ide, pretože ten risk, ktorý tam človek podstupuje, je členstvo, challenge a potom koľko si dá sám pre seba, že to chce robiť. Akože, asi by som si možno dal limit rok na to, že uvidím nejaký progres, neuvidím, ale s tým, že mám proste stanovené, že v ktorú hodinu obchodujem, alebo v ktorej hodiny obchodujem, ako to robím a robil len to. Akože, ak sa v človeku podarí spraviť to, že si toto dokáže povedať a dokáže toto držať, tak už je veľa krokov napred, si myslím, pretože to láka to robiť inak. A tým, že bude držať proste jednu vec, tak sa posunie rýchlejšie a sám potom zistí, že či ako to chce robiť, nechce robiť, či ten stres stojí za to, či nebude po obede, po práci robiť proste niečo iného, než sa pozerať do grafu. Pretože prvý mesiac zaberie pochopiť metódu, aj keď si myslím, že to je pár hodín pochopiť metódu, ale potom ju pochopiť v trhu, jak to vždy vyzerá trochu inak, tak to je tak mesiac, 2. Potom sa v tom stále držať robiť len to, mesiac, 2. Potom prídu nejaké výsledky, medzi tým sú nejaké nezdary a tam až človek uvidí, že jak sa mu darí, nedarí, keď sa mu nedarí, čo robí, keď sa mu darí, čo robí a či to dokáže opakovať ideálne rovnako, čo sa nikdy nepodarí úplne rovnako, ale či celý ten denný režim, ktorý k tomu bude mať, či mu pôjde a či ho tak chce robiť. Akože potom je ďalšia veľká fáza mať z toho nejaký pravidelný príjem, na čo by som ani nemyslel na začiatku, to by som úplne vypustil z hlavy proste. Tie kroky sú nejaké iné, ktoré človek musí spraviť, dostať sa k pravidelnému príjmu je už highlight, by som povedal toho, že už keď je to pravidelné, už je to highlight. A už robiť len to je veľký highlight. Hlavne keď to človek má prehupnúť z práce do toho, tak je to náročné. A si myslím, že by človek práve nemal
až tak myslieť na ten výsledok toho, ktorý chce, že robiť len trading, keď proste tam nie je a tých krokov je veľa a mal by sa sústrediť na tie menšie kroky a väčšinou tie najmenšie kroky sú spraviť dobre ten trade, zapísať si ho a nerobiť tam iné obchody. To väčšinou úplně jako pomůže. Ještě k tomuhle, já jsem tam vlastně hodil ty fáze na začátek, pamatuješ si to? Jak jste tam měli? Nebo oni tam jsou furt, ale to nikdo nechce. Jako fáza na ten backtest myslíš, že ty je to? Jak jsou na začátku Jo, ty fáze. Jo, tam je vlastně tohle řečeno, no ještě to. Jo. A to si myslím, že právě, keď jsem s tím začal, tak to bylo také, že jo, toto má nějakou strukturu, ale ja si to idem nájsť sám, respektíve si nám ukázal, ako to spraviť a potom sme to mali nájsť sami. Tam som si to proste popozeral a bol som s tým taký, že dalo to tu v úvodzovkách istotu do toho, že som si spravil backtest, ktorý som akože dokončil, vyšlo mi z toho niečo, skúsil som to na viac variant, rôzne money managementy. Takže skôr než som to začal klikať, som si povedal, že to ani nekliknem, kým nespravím toto. A keď som to spravil, tak som si vybral nejaký risk management a kým som sa dopiloval k tomu, ktorý nakoniec idem, tak to trvalo aj tak 2-3 mesiace. Okay. Takže niečo som si otestoval na začiatku. Všetky varianty v tom časovom rámci, kde som to backtestoval, vyšli ziskovo. Niektoré viac, niektoré menej. No ale potom, keď som to už ako mal ja klikať, tak tam ide o to, že keď ten trade príde a mám ho kliknúť a ja ho nekliknem, tak si každý kvázi štatistiku. Pretože mohol byť práve ten dobrý a ja zoberiem práve horší zlý, pretože som neklikol ten dobrý a teraz ma to nejak ako núti k tomu, že nezobral som trade, teraz tu je druhý, tak hej, teraz už zoberiem ten trade. Pričom ten prvý bol o dosť lepší, ale z nejakého dôvodu som ho nezobral, takže a príde mi ešte veľmi zaujímavá myšlienka toho, že to najdôležitejšie z toho tradingu, že človek môže na začiatku pre seba spraviť, je mať ten denník, pretože má tú štatistiku svojich vlastných obchodov. Takže vie, jak sa jemu darí, jakú má on, aký má svoj win rate, aké má ERKO. To, že mu to niekto povie, aké má on ERKO, tak hold. Všetci tam klikáme to isté, viac menej, a každý máme iné ERKO a každý máme iný win rate. Takovou psychologii. Takže jo. A toto si človek ako neuvedomí až tak na začiatku, aj keď to na papieri môže vyzerať akože rovnako, ale nie je to rovnako. Takže v podstate tie prvé mesiace, by som povedal, tie 3-4, zbiera len svoju štatistiku, aby vedel, jak je on na tom a podľa toho sa môže pozerať, jak sa zlepšuje. A porovnávať sa sám so sebou, jak mu to šlo do nejakého bodu. A vidieť, či sa mu zvýšil proste win rate, či upravil ERKO a teraz je to lepšie, že aj ten win rate nemusí mať lepší teda, ale tým, že bude mať vyššie ERKO, tak proste viac zarobí na tom a bude nakoniec ziskový. Takže to sú podľa mňa tie veci, ktoré by mal človek sledovať a nemyslieť na to, jak skončí v práci, jak rýchlo zbohatne a čokoľvek iného ide ľuďom hlavou, keď to tam majú kliknúť. Přesně tak. Ale Patriku, já musím říct, že jsi shrnul úplně všechno úplně bombasticky. Tam asi není co dodat, ten tvůj příběh, nebo celkově jako rady ostatním. Neskutečný. A pro ty, co jste dokoukali až sem, já doufám, že si z toho něco vemete, že se poučíte a že vám to něco dá. Takže Patriku, já ti děkuji. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Měj se hezky. Čau.